Tak Andrej, v tom prvom prípravnom zápase pred majstrovstvami sveta do 18 rokov ste prehrali so Salzburgom, s tímom, ktorý bol miestami aj o 3 roky starší 2-5. Ako hodnotíš ten zápas? Bol to veľmi ťažký súper, výborný hokej, hrali jednoducho, mali sme veľa šancí, mohli sme streliť viac gólov a nevyšlo to. Ale ľúbil sa mi ten zápas, veľmi dobrý zápas. Salzburg, ako som spomínal, prišli aj s hráčmi ročníka 1996. Ako to je pre vás? Ako ste sa vy dokázali vyrovnať s tým vekovým rozdielom, ktorý hral v prospech supera? Podľa mňa na veku nezáleží. Sme takí istí dobrí hráči ako oni a mali sme to vyhrať dneska. Bolo cítiť kanadskú stopu v hernom prejave Salzburgu tým, že ich vedie kanadský tréner, tým, že sa prezentujú takým kanadským štýlom hokeja? Áno, bolo to cítiť. Hrali veľmi jednoducho, hrali do tela. Páčil sa mi ich hokej a bol to dobrý zápas. Vy ste mali množstvo striel v dnešnom zápase, ale iba 2 góly, dá sa povedať, že iba 2 góly, vzhľadom na ten počet striel, čo chýbalo, aby ste sa viackrát zapísali na streleckú listinu. Mali sme tam veľa šancí, asi 5 alebo 4 tyčky sme trafili, takže šťastíčko nám chýbalo. Dali sme tak 2 góly, ale mohli sme dať viac. Dvakrát ste dokonca hrali veľmi dlhú presilovku od 2 hráčov. K tej prvej, ktorú ste mali na začiatku 3. tá trvala minútu 53. Čo chýbalo, aby ste už tam strelili vtedy prvý gól zápasu z vášho pohľadu? Šťastíčko. Ja som tam trafil som tam tyčku a mohli sme dať viac gólov. Prvý zápas v reprezentácii hneď takmer gól, čiže z svojho osobného pohľadu ten svoj výkon ako hodnotíš? Ja neviem ohodnotiť svoj výkon, to jediné tréner vie. Ako si spomínal, tak vlastne ty si na tej presilke trafil žrtku, pri tej presilke od 2 hráčov si hral na pozícii obrancu ako útočník, čiže tam sa ti ako hralo. Vieš aj vlastne prečo ťa tréner pri tej presilke od 2 hráčov dával na túto pozíciu? Neviem, asi že som pravák a neviem, hralo sa mi tam dobre, mali sme to využiť. S Fehim som tam bol, Fehi je vynikajúci hráč a mali sme streliť gól, mali sme na to šance. Bol to prvý prípravný zápas slovenského 18 pred majstrovstvami sveta, vy tu bojujete o svoje miesta, cítiť tu možno navzájom nejakú takú zdravú konkurenciu, že keď ste spoluhráči, tak ste si navzájom v určitom zmysle aj konkurenti? Áno, sme si konkurenti, ale sa mi ľúbilo, že sme sa všetci povzbudzovali na striedačke a išli sme do toho zápasu s radosťou.